Čo je najvýhodnejšie pre zákazníka, tak sa mení, znižujú sa ceny. Pomaly je to týždenná záležitosť, vlastne ceny sú stále nižšie a nižšie. Čo sa týka zase kvality, tak samozrejme tie doplnkové služby od poistenia, cez sledovanie zásilok, online aplikácie pre klientov, rozširuje sa celé portfólio tých jednotlivých služieb, to znamená, že vlastne kedysi boli hlavne tie exporty expresné, dneska si je to, každý tlačí viac na cenu, to znamená, že vlastne sú tam nejaké tie ekonomické prepravy, potom pokusový balíkov a tak ďalej a tak ďalej, to znamená, že to portfólio na to, aby tá spoločnosť mohla fungovať na trhu, tak musí mať všetko, musí mať express, musí mať ekonomy, musí mať nejaké, ešte nejaké špeciály, potom nejaké solo auta, že to berú povedzme zásielku od klienta priamo na adresu doručenia okamžite a tak ďalej, tak ďalej. Takže vlastne pre klientov je len dobré obdobie na základe toho, že vlastne portfólio služieb je stále širšie a ceny sú rapidne nižšie, ako boli povedzme v roku 2002. Kurierské spoločnosti majú na trhu svoje miesto, a samozrejme je to o tom, že dôležité je, aby každá kurierská spoločnosť buď bola, má dve možnosti, vlastne nejaké takové pôsobenia. Prvá možnosť je taká, že mať, tak ako som povedal pred chvíľou, široké portfólio tých produktov. Druhé je, že proste je určitá spoločnosť, ktorá je najlepšia na nejakú krajinu. Povedzme, ja bude nejaká spoločnosť, ktorá je najlepšia na Rakúsko, tak v podstate samozrejme musí mať následný najlepší servis, veľmi nízke, skoro až dumpingové ceny, na základe toho sa môžu dostať do nejakého objemu a zarábať.